Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 14 nápoved, 4 toľko bodov za správnu odpoveď. Amerika bola objavená 1492. František Beauty alebo Buty. Hustíci založili tábor. Tomáš Werner, krasokorčuľovanie. Na Slovensku nežije. Rosnica syna. Česká republika nepatrí do nafty. Japonsko je prekvapujúce, tuším, konštitučná monarchia. Hlavné mesto Macedónska, Skopje. 4 na 2, 3 na 2 je 9. Hlinka, bol tréner. Večka, je to podľa abecedy od konca. Polská firma vyrábajúci bicykle, Romet. Kedy si som si myslel, že je to Merida. 48 vydeliť a vynásobiť to väčšie. Vydeliť. Tu by malo byť 5, 500, 700. Zatiaľ 2 stupne, plánujú sa 3, zátopek bol bežec. Tým štvornásobkom to ide rýchlo. Čísla o 2, o 4, o 8, 3, 9, 27, o 4, o 16, tu malo byť 28. Bude to čierne, to srdce ide stadialto až dole a bude otočené nahor, takže Ačko. Z ostrovia. Dal by som asi Katar alebo Dubaj. Dubaj. Medzi kvečkom a L2TV. Baseball. To je Veľká Británia. Bečko. Čarodienice druhom dieli. Monika Absolnova. Dve, aspoň na Slovensku tak je, Lucie, Vltava na Šumave, už nemám žiadne ovplyvnenie, Hora Žip, Arktída nie je kontinent, v Kanade nie je Boston, ktoré číslo chýba. Neviem, či som na toto prišiel. 10, 7. Čo s tými číslami urobiť? 24 a 6. 24 alebo 8. 32, 6. Môžem deliť, môžem násobiť. 4 na 3 je 7, to je náhoda. Alebo 9 si pozrieme.
sčítovať. 6, 11. To nám nič nedá. Alebo že dá všetko na druhú. Nie, je to druhá mocnina. Tu by som potreboval nejakú 49 dostať. 32, 6. Neviem. 10. Za prezidenta. Tuším, až 40 môže. Musí mať. Alboránske more. Neviem, či to nie je atlantické. Nie. Najťažšie suchozemské zviera. Slon by mal byť, nie? Cortina d'Ampezzo, buď Švajčiarsko, alebo Taliansko, dám Taliansko. To je Thajsko, to by malo byť Ačko. Nie, Thajsko, je Thajsko Ačko? Nie, to. Oštep, Vladimír. Dvakrát, 30 úloh, no to chcem. Všezravec, omnivor. Dobre. 30 úloh, dvojnásobok. To hľadám aj do konca. Ultrazvuk má vyššiu frekvenciu, ako 20 000 Hz.